Podujatie majú fanúšikovia každý rok veľkými písmenami vyznačené vo svojich kalendároch, lebo vždy sa teší veľkému záujmu. Inak tomu nebolo ani v sobotu, a to aj napriek tomu, že ho organizátori museli kvôli koronavírusu presunúť zo začiatku jary na koniec leta. Je to už 48. ročník Bohoslovenia Turian a žiaľ, museli sme ho pre tie opatrenia posunúť o pol roka, ale nechceli sme vymeškať ročník, pretože sa nám blíži okrúhly 50. ročník. Vlastne za rok a pol by sme chceli zorganizovať druhý najstarší beh v Turcii. Starším ako beh oslobodenia Turian je totiž už len beh k srdcu SNP, ktorý si v ostatných rokoch tiež prechádza zásadnými zmenami, no našťastie jeho tradícia pokračuje. Bola by totiž škoda, aby sa tieto podujatia vytratili zo športovej mapy Turca, lebo napriek zmene termínu či podmienok záujemcov nestratili. Pokiaľ mám správne informácie, tak vyše 80 bežcov pobeží súťažný beh desiatku a peťku. Peťku bežia len muži nad 70 a ženy nad 50 rokov. Okrem toho je ešte aj taký hobby beh pre turancov a tých, ktorí si netrúfajú 10 kilometrov. V tomto roku bola síce skromnejšia účasť najmenších, keď rodičia aj z dôvodu prísnych opatrení a obavy z koronavírusu svoje ratolesti radšej nechali doma, no pastvou pre oči sa stali účastníci v kategórii 70 a viac. Do tej sa mimochodom premiérovo zaradil už aj skromný hlavný organizátor. Ja sa určite na bedňu nezmestím, hoci prvýkrát bežím tento 5-kilometrový okruh, ale máme zrejme po 6-7 aj 50-ničiek, aj 70-níkov. Medzi mladýma ožijem, medzi starýma som chorý, lebo starí sa bavíme len o chorobách a ja mám toho dosť a ešte plus na to nemám záujem. A tuto mám od toho pokoj. No pekná atmosféra, tu som doma v tomto klube. No a robím to už dávno, 73 rokov. Ja môžem prísť do cieľa, lebo ja kráčam. A niečo iného, keď niekto beží, sa mu natiahne sval, alebo niečo sa stane, tak musí vzdať, alebo čo. Ale tak niekedy aj dokračať je náročné. No je náročné, čo mám robiť? Ja mám na to také, by sa povedať, porekadlo, že lepšie je kráčať po cesti alebo chodníku, ako ležať na gauči. Takže to ako vládze, to, koľko môže. Prišla som, lebo som si chcela zašportovať, chcela som si overiť, či dokážem rýchlejšie bežať. Prvýkrát, ja behávam kopce, takže teraz mi padol pretek, tak som prišiel tu. Prvýkrát je medzi nami Robin Bučo, takže dúfam, že teda zamieša poradie. Neviem, ako je to s účasťou teda tých ďalších minuloročných víťazov. Braňa Šarkana som nevidel. Miro Gat je zrejme tu, to je z Mikuláša, tak tam zrejme sa odohrá. A slova Jozefa Liskaja sa do bodky naplnili, lebo horúci favorit a zároveň nováčik podujatia Robin Bučo naozaj exceloval. Od začiatku si držal tempo, spočiatku aj s kamarátom, no potom sa od neho otrhol a s prehľadom nechal za chrbtom všetkých ostatných. Dneska sa mi šlo parádne, aj keď ráno to tak nevyzeralo, moc som sa necítil, ale keď som sa rozbehal, tak to bolo dobré. A dneska bežím tu prvýkrát a výborná trať, rýchla trať, dobre sa bežalo a dneska som chcel hlavne ísť čas na čas, samozrejme chcel som aj vyhrať, ale išlo mi o to dať to dneska pod 34 a to sa podarilo, tak som spokojný. Klamal by som, kebyže poviem, že to bolo ľahké to určite nebolo, išiel som celkom naplno, ale prvú polku, prvých 5 kilákov som bežal s kamarátom, s Tomášom Michalcom, takže až tú druhú polku sa začal odo mňa zďalovať, takže aj to mi určite pomohlo, že sme sa tak potiahli a tempo, ktoré som chcel, som udržal a druhú polku sa mi išlo tiež dobre, takže som spokojný. Takže vydarená sobota pre takého bežca ako si ty. Tak určite áno, pekné počasie, takže sobota ešte pred nami, tak treba si užiť.